Netečie teplá voda. Došlo kakávko. Horúce kakávko. Studené kakávko nemajú vydať z 50, nemajú vydať z 20, nemajú vydať z 10. Nedá sa platiť kartou. Ovládačom od telky prepínam káblov, ovládačom od káblovky prepínam DVD. Neviem nájsť ovládač od DVD. Vybil sa mi mobil. V telke nič nejde. Púšťajú Hotel Paradise. V telke furt nič nejde. Modré z neba. Rozboril. Reklamy, rozboril. Smotánka, reklamy, Judiniová, fialová, červená. Výplata príde až o týždeň. Nechcú mi predať kakávko na gastráček. Horúca taštička v McDonalde. Kukurica z KFC. Richman losos treska. Hypotéka. Šéf nie je v práci. Šéf je v práci. Šéf si ma pridal na Facebook. Zablokované profily žien. Nikto mi nelajkol novú profilovú fotku. Nikto nechce hrať Mafia Wars. Neviem, čo mám robiť na LinkedIn. Na Smeklamu. Piano. Chcel by som Mac. Na pravde nepíšu pravdu. Piano. Chcel by som iPad. Nový čas je hnoj. Piano. Alebo aspoň iPhone. Dievča dňa nič neukázalo. Nikto mi nevolá. Nejde mi zdvihnúť. Ponuky operátorov. Twitter noci. Coca-Cola nemá kakánku. Keď jem čipsy k filmu, nič nepočujem. Auto veľa žerie, benzín je drahý, parkovanie je drahé, MHD sú ľudia. Paušál je drahý, cigarety sú drahšie, humor je lacný. Fico, Zurinda, Slota, Matovič, Fígel, Gorila, rozboril, reklamy. Káva stojí 2 € a je hnusná. Nenavoňavkoval som sa. Dal som si ponožky, čo nie sú pár. Prehrali naši, prehrali vaši. iTunes. Rodičia majú nabíjačky len na Nokia. Zips. Mám hrubé palce. Telky nič nejde. Rozboril, reklamy. Rozboril, hymna, monosko. Padol internet. Sused má pomalý internet. Sused si zamkol Wi-Fi. Nechce sa mi platiť za hudbu. Nechce sa mi platiť za programy. Dostal som vírus. Daňové priznanie. Dopravné zápchy. Bratislava. Došiel toaleťák. Došla zubná pasta. V Lidli vypredali hodinky s kompasom.